Je niekoľko mesiacov od vtedy, ako tu priamo na námestí SNP, kde sa nachádzame, vedľa mestského úradu, fungujú dlhé roky, teda ja teda neviem, ale odjak živa pre mňa je to verejné WC. Pred desiatkami rokov, možno 10 rokov, 15 dozadu, keď sa tu stavalo vedľa, teda tam, kde boli len tieto verejné WC, vtedy sa tento pozemok dal do prenajmu alebo odpredal sa, neviem v tejto chvíli, podnikateľovi, ktorý sa teda údajne zaviazal k tomu, že tam bude okrem tých predajní prevádzkovať aj WC. No a niekoľko mesiacov toto verejné WC je už zamknuté a je spoplatnené. A to je vlastne pripomienka aj ľudí, alebo teda kvázi sťažnosť, teda prečo po toľkých rokoch sa to zamklo a že či je to v súlade s tým, s čím mesto, teda s tým podnikateľom, kedy mesto uzatvorilo nejakú zmluvu, či to vôbec teda mohol takéto niečo. No, priznám sa, že otázku týchto verejných WC, ja už som sa zaoberal možno nejakých 5-6 rokov naspäť. A musím povedať, že veľmi neštandardne, a nech si spýtujú svedomie tí poslanci mestského zastupiteľstva, ktorí hlasovali za odpredaj takéto nehnuteľnosti, kde boli aj tie WC, a hlavne za takých podmienok, za ktorých to bolo odpredané. Nehovorím teraz ani možno o cenách, pretože tam je nejaký vývoj postupne a nehnuteľnosti zmenom charakteru a objemu a tlaku finančných prostriedkov na trhu voľných sa menia. Hej, to je úplne jasné. Ale treba povedať jednu vec, že absolútne sa tam nezadefinovali tie podmienky, za ktorých sa to prevádzkovalo, aby naďalej sa to prevádzkovalo, pretože a v takom rozsahu, aby sa to prevádzkovalo. Viete, tá zmluva bola tak neštandardne postavená a podpísaná. Bohužiaľ, ja nemôžem teraz citovať úplne verejne, pretože dokonca v tejto kúpno-predajnej zmluve, ale toto môžem povedať, bolo to v roku 2003 zaevidované na katastri, na správe katastra. 14. novembra roku 2003 takáto zmluva, kde sa odpredal tento objekt, v ktorom doteraz sú tie verejné WC. Ale skôr chcem povedať iné niečo, že konkrétnejšie iné údaje nemôžem skutočne hovoriť, lebo aj taká klauzula je tam, že údaje v tejto zmluve nesmú byť sprístupnené tretím stranám. Rozumiete? Nakladá sa s verejným majetkom a nesmie to nikto vedieť. Veď to je chore. Ale nie sa k tomu vracať. To už a a to, čo som spomínal, že nie sú presne zadefinované podmienky, bo napríklad je tam klauzula, že budú prevádzkované verejné WC tak, ako doteraz. A tam nie je vôbec napísané, ako je doteraz. Takže ja už ako... No a nemohli by ste sa práve tejto klauzuly chytiť? Že ako doteraz, lebo voľakedy nikdy neboli spoplatnené. No tak ako doteraz by malo znamenať aj po právnej stránke, že bezplatne pre verejnosť. A ako sa k tomu postaví nadobúdateľ? Ukáže mi tú zmluvu a povie mi, pán primátor, vás zrazila električka, pozrite sa, čo tu máme napísané. A ja neviem, ako doteraz. Ja to prevádzkujem tak, ako som sa rozhodol. Jeho vôbec nemusí zaujímať, ako to kedysi mesto prevádzkovalo. On je subjekt. On podpíše takúto zmluvu s tými podmienkami, ktoré tam sú jasne zadefinované. To znamená, že v tejto zmluve to malo byť zadefinované, že je to prevádzkované bezplatne od do dní, neviem ako, štátne sviatky. Toto malo byť úplne jasne zadefinované, pretože fakt za prvé sa jednal o verejný majetok, to znamená, že nesmie byť sprístupnené tretím stranám. Veď dnes je povinnosť zverejňovať všetky zmluvy. Dokonca, kde nakupujeme toaletný papier a nie predávame celé záchody. Hej. Ale ja už ako smejem sa tak skôr cez slzy, pretože hoviem, mňa toto zaujímalo možno, že viac ako 5 alebo 6 rokov, ako som spomínal, tento problém. Takže ja sa neviem k tomu vracať a zverejňovať tretím stranám takéto ustanovenie zmluvy. No kedykoľvek tá zmluva druhá strana si toto vysúdi, pretože to je štandardný subjekt. Hej? To nie je subjekt verejný. Verejný subjekt a aj štatutár by mal vedieť, za akých podmienok sa môže nakladať s majetkom a s verejným majetkom. A nie oni.
Oni jednoducho podpisujú takú zmluvu, ako si prečítali, pokiaľ nemajú výhrady, tak ju podpíšu. A tu sa strašne o mnohých veciach neskutočne... Pochybilo. Áno. Pochybilo. To. Takže sú prevádzkované tak, ako sú prevádzkované. Vymožiteľnosť z tohto vzťahu je tam hej, taká, že vlastne... Nijaká. Takže ja aspoň keď som komunikoval s nimi a mám tú informáciu, že je to spoplatnené, tak aspoň som čiastočne prejavil spokojnosť nad tým, že sú sprístupnené verejnosti, že v čase, ja neviem, keď je pracovná doba, stránkové dni na úrade, tieto dostupné verejné vece, hej, pretože zo železničnej stanici určite nikto sem nepríde, ale kto sa tu pohybuje v centre a potrebuje aj takúto verejnú inštitúciu, ako je mestský úrad, využiť cez stránkové hodiny s tým, že si potrebuje vyriešiť nejaké záležitosti pracovné alebo súkromné tu, tak je to k dispozícii. A že je to spoplatnené, no ešte k tomu by som mal takú malú poznámočku, že už pomaly dnes neviem, kde sú také verejné veci, ktoré nie sú spoplatnené. A vo veľa väčších mestách sú spoplatňované, takže určite aj ten subjekt v celku tomu rozumiem, že pokiaľ takúto službu zabezpečuje naďalej, takže určite tie náklady, ktoré sú s tým spojené, rádové stúpajú postupom času. Nikdy neboli také tvrdé podmienky a kritériá na napríklad aj čo týka úradu verejného zdravotníctva na prevádzkovanie takýchto verejných zariadení. Takže tie kritériá, samozrejme, aby ten prevádzkovateľ splnil, tak určite, že musí vynakladať aj väčšie náklady na prevádzkovanie takýchto verejných vecí. Takže tomu celku rozumiem, ale tú otázku, neviem teda, kto vám to položil, tak pred neho musím teda aspoň zopakovať tú odpoveď, že bohužiaľ toto celé bolo jedno veľké nešťastie a keď už tak sa rozhodoval, tak malo to byť úplne iným spôsobom zabezpečené, ošetrené, aby tie ustanovenia neboli tak vágne voči tomu nadobúdateľovi a aby viac menej ten priestor, aby tie deklarované podmienky musel plniť, aby skutočne mal veľmi jasne stanovený v tej zmluve, podľa ktorej to nadobudol. Takže asi toľko k verejným vece. Dobre, keby sme teda upustili od týchto verejných vece, na ktorý nemáte dosah, v podstate sú tu blízko cez potok, dá sa povedať, iné vaše vece, teda narážam na tržnicu, neuvažujete o otvorení dvojich vece. No tieto nemáte vy, teda neprevádzkujete vy. Ale mesto jednoducho s týmto účelom to predávalo, že to naďalej bude prevádzkované ako verejné vece. To, že či spoplatnené alebo nespoplatnené, to znamená, že my teraz by sme otvorili dve vece a tú podmienku, tak teda celé vecné breme alebo celú ťarchu z prevádzkovaných nákladov by zobralo mesto, hej, na druhých WC a s tým, že to teda za nejakých podmienok predpokladám, že výhodných, lebo nemôžem o tom hovoriť, hej, podľa ustanovení tej zmluve, tak jednoducho ešte to, kto to výhodne nadobudol, tak ho zbavíme takéto povinnosti, nie? No tak on povinnosť bude mať, no len ešte teda pre verejnosť. Tak budem mať dvoje WC, no tak ako to... A tak malé mesto, takýto luxus, to som ešte nevidel, ani tu v okolí. Môžete byť prvý. Nie, ďakujem pekne, nie, skutočne, bolo by to vysoko nerentabilné a z toho ekonomického hľadiska absolútne nelogické.